Rieka zbierka uvádza zbierku vyučovania kázni doktora Pavla Hanesa pod názvom Ježiš Kristus Centrum Viery. Už sme si asi trochu zvykli na to, že uctievanie Boha, ktoré chceme zo žalmov vidieť, pretože žalmy sú modlitby vo veľkej väčšine, a teda už tým, že sú modlitby, tak hovoria o kontakte s Bohom, o priblížení sa k Bohu. A jednou témou modlitby je adorácia alebo uctievanie, ktoré má byť motivované predovšetkým obdivom alebo láskou k Božej osobe. To je asi by sa dalo povedať taký najčistejší motív, ktorý nám zostane aj keď už nebudeme mať žiadne problémy. Teda, tak by sme to mohli povedať tak detsky, že keď budeme v nebi, tak už nebudeme Boha hľadať kvôli problémom, ale kvôli tomu, že je hodný, že je krásny, že je dokonalý, že človek, ktorý sa k nemu priblíži, je unesený tým, aký Boh je. Ale sme si zvykli na to, a to chcem povedať, že v žalmoch je aj toto uctievanie často, alebo skoro vždy spojené, to ste si všimli, s tým, že mám problémy a tak utekám k Bohu. Takže nie je to nelegitímne, nie je to zakázané, ale treba si uvedomiť, že hľadanie Boha len kvôli problémom môže byť na druhej strane sebecké. A sú ľudia, a často sa to nám stáva, aby sme neukazovali na niekoho iného, že kým sú v problémoch, kým je zle, tak hľadajú Boha, a keď sú problémy vyriešené, zabudnú na Boha. Máte taký problém vy? Že sa lepšie modlí, keď máme ťažkosti. Že to nejaké šťavnatejšie. Že to lepšie sa... Lepšie nám to funguje, lepšie sa nám hovorí. Ťažšie, ale lepšie. Boh je bližší, keď sú problémy. A tento 142. žalm, ktorý som vybral teraz, keby sme to vzali prísne, tak možno, že by sme museli povedať, že tu tá adorácia, ten obdiv k Bohu, len preto, že On je Boh a že ten modliaci sa, alebo modlitevník, alebo uctievač je unesený tým, aký je Boh, že tento rozmer to ako keby chýbal, ale sú tam niektoré veci, ktoré sú pre adoráciu alebo uctievanie veľmi dôležité a preto si myslím, že neurobíme zle, keď ho nejak si aj z tohto hľadiska sa naň pozrieme. Budeme rozmýšľať o tom, že chceme sa kontaktovať s Bohom, je to najvyšším cieľom nášho života, na to sme boli stvorení. Ježiš to hovorí ako, že to je najvyššia odmena. Blahoslavení čistí srdcom, lebo budú vidieť Boha. Teda to je čosi, čo je naozaj veľkolepá odmena. A my sa chceme toto naučiť tu na zemi, aby sme naozaj s Bohom zaobchádzali len za akousi firmou na riešenie našich problémov. Niekto, kto je tam, keď ho potrebujeme, aby to malo akýsi plnší zmysel. A tu je niekoľko vecí, ktoré by som chcel zdôraziť. Takže z toho 142. žalmu, druhý až štvrtý verš, ten prvý hovorí, že teda Dávid bol zas v jaskyni, niekto prenasledoval zrejme Saul, a on hovorí toto. Svojím hlasom volám na Hospodina. 142, máte ho? 142, druhý verš. Svojím hlasom kričím na Hospodina. Svojím hlasom volám k Hospodinovi o milosrdenstvo. Vylievam pred ním svoj žiaľ, oznamujem pred ním svoje utrpenie.
Keď je premožený môj duch vo mne, ty poznáš moju cestu. Na ceste, ktorou idem, mi ukryli pasce. Takže vidíte, že ten problém vznikol v tom, že má nepriateľov, je v jaskyni. Štvrtý verš hovorí, že ide cestou, tým sa nemyslí len, že ide nejakou fyzickou cestou niekde, už či je kamenná, alebo asfaltky, ktorých neboli. Ale v jeho živote ľudia poznali jeho cesty a tam mu ukryli nejakú pasco. A z tejto situácie, keď mu ide o život, tak tu vyjadruje spôsob, akým sa modlí. A nás vždy toto zaujíma pri týchto výkladoch, že teda ako v žalmoch, ktorá je modlitebnou knihou z Biblie, a prvá cirkev sa modlila žalmi najviac, že ako sa, aké sú zákonitosti tohto približovania sa k Bohu. Takže najskôr sa pozrieme na ten jeho stav, aby sme sa trochu mohli vžiť do toho, že v čom sa to vlastne nachádza. Keď je môj duch premožený, tam neviem, či máte to slovo nie, ja to v slovenčine také slovo nepoznám, vy poznáte, čo je to nie? Máte tento preklad niekto? My? Ako, že možno, že voľa kedy dávno sa to používalo, tak ja som to ako si nemal nikdy v slovo, to je slovo nie. Tak neviem, či... Bolesti. Tak proste žiavy. No, takže zrejme to je niečo zo staršej nejakej reči a keď sa pozrieme do originálu, tak to slovo môže znamenať, že je premožený, zaplavený, môj duch, alebo že má veľkú bolesť, že je preťažený. A už v tomto je niečo veľmi pre nás zaujímavé, keď rozmýšľame o uctievaní Boha, lebo keď rozmýšľame o tom, ako je zobrazený duch, teraz nehovoríme duch Boží, ale duch človeka, tak vieme, že duch v starej zmluve často funguje ako nejaký obraz, teraz hovorím, pozor na to. Lebo keď hovoríme obrazne, tak musíme vedieť, že to nie je fakt, ale len obraz. Prirovnaný je k vzduchu, k vetru, alebo niekedy k vode. No, teda duch, ako keby bol nejaká taká, teraz nám chýbajú slova, pretože hovoríme o niečom, s čím nemanipulujeme bežne. Ale keby sme to nazvali nejaká taká substancia, alebo látka, alebo materiál, čo je hrozné slovo na ducha, nie? Materiál, ale niečo to je. Že? Teraz tento duch je možné ako keby ho nejak miešať s niečím. To z Biblie vyplýva z tých obrazov. A on hovorí, môj duch je totálne premožený, je totálne naplnený niečím, asi tak, ako keď vzduch nevidíte a normálne ho nevnímate, hej, že teda necítite ho. Ale ak sa do neho dostane nejaký plyn, tak zrazu vzduch cíti, hej, nie vzduch, čo cítite, ale takto sa naplní. Takto ľudský duch sa môže niečím zlým naplniť, ako keď do vzduchu pustíte plyn. Alebo do vody dáte nejaký horký roztok, tak zase voda je tekutina, ako to hovorila chémia, bez farby, chuti a zápachu, nie? Tak bola, keby nás to učili. No ale keď do vody rozpustíte niečo, čo je horké, alebo nejaké, povedzme sladké, tak zrazu tá voda, ona nemá túto chuť, ale je tak naplnená ňou, že vnímate, akože tá voda má takú chuť. Je úplne, ten roztok znamená, že to rovnomerne tam rozpustené. A on tu chce čosi takého povedať, že keď sa človek dostane do nejakej situácie, môže byť tak nasiaknutý jeho duch tou situáciou, alebo tou horkosťou, alebo tým trápením, že sa úplne zmení, že je premožený, je zaplavený, je úplne zmenený. A to je ten problém, ak to tak môžem nazvať, ťažko povedať, že je to problém, ale akási závažná vec, že my sa dostávame niekedy do trápenia a zrazu sme iní ako normálne. Sami sa čudujeme, že kde sme takú povahu v sebe vzali, alebo ako je to možné, že zrazu vieme, sa povedzme, normálne nevieme hnevať, alebo len
trochu sú ľudia, ktorí sa málo hnevajú, zrazu ako keby prevzali niečiu náladu, alebo strach, alebo nejakú situáciu a podávajú ju ďalej a cítite z ich vnútra, z ich, ťažko povedať, že charakteru, z ich ducha, hej, z toho, čo dostali, že sú nositeľmi niečoho zvonku. A toto sa kresťanom stáva tiež, že sa dostanú do nejakých problémov a zrazu sú nositeľmi niečoho zlého. Sú premožení. A preto on hovorí, ty poznáš moju cestu. Ty vieš, že ja som teraz premožený, ja k tebe prichádzam, ty to vidíš, že môj duch je niečím zaplavený, je úplne vyradený z toho, ako normálne funguje. Teraz k tebe prichádzam a nemôžem ti inak povedať, akože ja bývam iný. No. A to je dobré, že môžete toto Bohu povedať, nie? Pretože niekedy máme takú chuť, prv ako prídeme k Bohu, zmeniť si to čím, čoho sme plní. Potom naše modlitby vyzerajú veľmi sucho. A začneme s Bohom hovoriť a každý cíti, že v skutočnosti to, o čom s Bohom hovoríme, že o to nám naozaj nejde. Cítite to niekedy? Že Bohu venujeme nejaké slová, ktoré sú, nechcem povedať, že naučené, pretože keď je to už naučené, to je už extrémne zlé, keď je to len naučené. No, nemusí to byť naučené, ale cítite, že toho nie sme plní, o čom s Bohom rozprávame. Že to je niečo, čo sa patrí s Bohom o tom rozprávať. Hej? Začneme s ním hovoriť teda o spasení, aj keď momentálne nám o spasení vôbec nejde. Nie, že by vždy nám ide o spasenie, ale momentálne som prvá plný toho, že niekto mi ublížil, alebo mi dali menej peňazí, alebo som chorý, ale môj duch je toho plný, ale s Bohom začnem rozprávať, Pane, ďakujem ti za Pána Ježiša, že zomrel na kríži. No, samozrejme, to je veľká vec, ale ak to sa nevzťahuje, ak to nerozumiem, že sa to vzťahuje na môj problém, tak je to veľmi, veľmi akademické. Viete, aká je akademická debata? Každý viete, hej, čo sa chce povedať, keď je niečo akademické. Hej? Je to učená debata, o čo nám príliš nejde, ale je to zaujímavé o tom rozprávať. A myslím si, že toto je choroba nášho modlitevného života. Že máme akademické modlitby. To ste mohli krásne vidieť na rabínskych modlitbách, ktoré sú zapísané. A niekedy majú, keď je to napísané, samozrejme, tak dva riadky pre vás oslovenie. A oslovujú Boha všemohúci, najvyšší, jediný, slávny, vykupiteľ, Adonaj. A teraz menujú a pýtate sa, všetko sú to krásne tituly, nie? Ale sa pýtať, o čo tomu modlitebníkovi ide? Aby prejavil, že vie Boha osloviť, kvet na to, mnohorako. Nie? Takže množia sa slova všelijaké synonymá. Viete, čo sú synonymá? To sú rôzne slova rovnakého významu, hej? A poučka. A náš duch nie je premožený. Samozrejme, ak je náš duch premožený niečím zlým, tak váhame prísť pred Boha s tým, čo je zlé, nie? Lenže žalmy, a Biblia nám ukazuje, lepšie prísť pred Boha s tým, aký sme, aj keď to asi nebude znieť príliš učene, ani príliš pobožne, ani príliš správne, dokonca niekedy to môže znieť až tak, že nechutne, pretože Boh je Boh nábožný? Je Boh nábožný? Nie? My si myslíme, že musíme byť nábožní. Ale v tomto zmysle Boh nie je nábožný. Boh chce mať realitu. Boh chce mať realitu a nie nábožnosť. Keď rozumieme náboženstvom, že je to uctievanie Boha, samozrejme, že máme byť nábožní. To je proti tomu slovu nič, že môžeme ako jeho originálneho pôvodnému významu, proti slovu nábožný nemôžeme mať nič. To je správne slovo. Lenže každý cíti, že byť nábožný trošku znamená byť iný, ako som v realite, obyčajný. Takže toto by som vám chcel do pozornosti, že on vychádza zo situácie, je premožený a on počíta s tým, že Boh pozná jeho chodník.
ty ma poznáš, aký som. Teraz prichádzam, plný som tohto trápenia, ale kričím k tebe naozaj o to, čo ma trápi. Teraz som plný bolesti, horkosti, možno nenávisti. Ale ty vieš, že ja nechcem nenávidieť. Že nechcem byť ani zahorknutý a chcem odpustiť, ale neviem si to sebe uradiť. Poznáš môj chodník. A to som niekedy hovoril, mne sa tá veta veľmi páči, ja som to čítal niekde. Jeden povedal, že prvé pravidlo modlitby znamená, alebo znie, neklam Boha. Pekné, nie? Neklam Boha. Príde pred Boha taký, aký si. Neklam. Nie. Nehraj, nevymýšľaj, povedz, ako to s tebou je. Potom hovorí, že k tomu ešte k tomu oznamujem pred ním, alebo ty poznáš moju cestu. To nám pripomína trochu tú zákonitosť, ktorá nám dosť často vadí pri modlitbe. Myslím si aspoň, neviem, že vám každému, ale stretol som sa tu viackrát. Niekedy sa ľudia pýtajú, na čo sa mám modliť k Bohu, keď Boh aj tak vie? Na čo ja mám informovať o svojej situácii, keď On vie? Nepočuli ste to ešte niekedy? Alebo nezastavilo to vás osobne? Pane, tak čo ti budem rozprávať, však čo vieš? Skončené na modlitbe. Ale keď si všimneme, že čo hovorí náš majster, že učiteľ Ježiš Kristus, Pán Ježiš hovorí toto, že keď sa modlíte, neblabocte, alebo nežvatlite, teda blablabla, pretože váš Otec vie, čo potrebuje. A nám by sa mohlo zdať, že to je nelogické. No tak ak vie, tak netreba vôbec hovoriť. A myslím si, že to je pomielená logika. Viete, my sa k Bohu správame, a to je znovu v tom istom slede, ako je celé uctievanie. My sa k Bohu správame ako k nejakému riaditeľovi, ktorý, alebo niekto, kto vedie svet, a potrebuje informácie. A keď zistíme, že tie informácie má, tak mu ich netreba dávať. Nie? Tak máte podnik, pracujete v nejakom podniku, viete, že vedenie alebo riaditeľ, alebo niekto tam to chce, potrebuje informácie, aby mohol rozhodovať. Nie? A keď tie informácie raz má, a už ste mu ich poslali, tak pravdepodobne nebudete každý deň posielať znovu, hej, výkazy alebo to isté. Nie? Čo by vám povedali? Už to vieme, prosím vás, tak robte niečo druhé, už to vieme. Hej. Samozrejme, že ak máme pohľad na modlitbu, že modlitba je výkaz, o ktorý Boh už pozná a my ho nepotrebujeme mu stále posielať, tak máme veľmi veľké ťažkosti s modlitbou, lebo rozmýšľam, však ty to vieš, tak čo ti to zase veľmi práve. Lenže modlitba nevychádza z logiky riadenia sveta, že Boh potrebuje, aby sme sa modlili, lebo inak si s tým neporadí, lebo nemá dosť informácií alebo niečo. Ale vychádza z logiky vzťahu. A logika vzťahov je taká, že my keď chceme budovať vzťah s niekým, tak mu často opakujeme aj tie isté veci, ktoré vie. Poprípade komunikujeme o tom, čo vieme, že ten človek vie, aby sme prejavili dôveru alebo cit, alebo aby sme budovali lásku. Takže ak informujete svojho partnera každý deň, mám ťa rád, no tak nepovie, už si mi to povedal. Hej. Ale cítime, že tam ide o niečo, že to je logika vzťahu. A modlitba alebo uctievanie vychádza nie z logiky riadenia, že Boh ešte to nevieš, tak ja ti to teraz hovorím, ale vychádza z pestovania vzťahu. Ja sa ti poddávam, ja som rád, že ti to môžem hovoriť a v tom, že ti to hovorím, vyjadrujem svoju vieru, svoju pokoru, svoju odovzdanosť a nemusím to rozprávať dlho, lebo ty to aj tak vieš, ale v tom akte rozprávania alebo hovorenia sa prejavuje moja viera. V tom, že ja sa len na teba spolieham, že ja som tvoj a že s tým k nikomu inému nejdem, ale k tebe. A keď prežívate modlitbu, tak vám príliš nevadí, že Boh to už vie. Tento akýsi
logický problém, na čo to rozprávať, keď on to vie, sa stráca. Obyčajne veľmi intelektuálni ľudia majú tento problém, že na čo to rozprávať, keď to on vie. Ale keď dokážete vnútorne prežiť prítomnosť Božiu, tak tento intelektuálny problém nejak vybledne. Hej? Rozumiete? On sa stráca a je to slávne, keď sa stráca. Ty nechce povedať, že nemám vidieť intelektuály, hej? To nie, ale chceme povedať, že keď sa modlíme, nebudujeme našu intelektuálnu stránu, hej? Ale budujeme úctievaciu schopnosť ducha človeka. To je svoju. Z Ducha Svätého, samozrejme. A Ježiša Krista, pretože k Bohu sa nemôžeme blížiť bez Ducha Svätého a bez Ježiša Krista. Ale toto je nesmierne dôležité. Takže ty poznáš moju cestu, ale ja ti to aj tak budem hovoriť, pretože ja som rád, že ti to môžem povedať. Tým sa buduje môj vzťah, prejavuje moja výroka. To je čosi veľmi dôležité. Ešte poznám k tomu stavu, ako je, on hovorí o tom duchu, teda je premožený, zaplavený, počíta s tým, že Boh to vie. A celé to vychádza z toho, že nejaká pasca je na ceste. A to je poznámka teraz aj nie k tak modlitevnému životu, ako k tomu, že ľudí, ktorí sú priami a ktorí sú priezrační, tých najľahšie chytíte do pasce. Keď viete, že niekto nerád klame alebo nebude za žiadnu cenu klamať, tak veľmi ľahko ho prichytíte, nie? Veľmi ľahko dať človekovi otázku, ktorý je priezračný, alebo ho tak postaviť, že nevie, kam sa má pohnúť. Na Ježiša takto chceli vyzrieť, hej, takto ho prichytiť, a postavili ho medzi dva kamene, medzi židovský národ, farizeov a týchto nacionalistov, zélotov, ktorí stále niektorí z nich nosili dýky a zabíjali každého Rímana, ktorého niekde stretli, to bola jedna sila. A druhá bola rímska armáda, cisára, Cezara, teda Cezara. Ďalej. A spýtali sa ho, máme platiť dane, alebo nemáme. Hej? A on bol v pasci. Keby nebol taký múdry, aký bol, tak sa z toho ani nedostane. Pretože ak povie jedno, tak odradí si celý národ, pretože povie, tak toto je Riman, nie? Tak on je za to, že nás tu okupujú Rímania, cudzia moc, tak čo je to? Antinacionalista. Sme vedeli, že je kolaborant. No a keď povie, že teda neplatiť dane, no tak ho udajú Rímanom a povedia, pozrite sa, to je zbúrenec, nie? Zakazuje platiť dane. No tak jedno aj druhé je zlé. A teraz bude klamať. No ale viete, ako to pán vyriešil, takže ja toto teraz nechcem povedať. Len chcem to povedať, že kresťan, pretože má normálne, keď je kresťan, hej, má čisté motívy, ľudia vedia, čo ním hýbe, tak vás ľahko dostanú do situácií, kde sa vám potom môžu vysmiať, alebo vás dostanú medzi dve síly, neviem, podniku, alebo v národe, alebo nejaké strany politické, kde vás to rozbije. Hej? A už vás dostanú von, lebo sa musíte vyjadriť. Ak sa vyjadrite jedným spôsobom zle, ak sa vyjadrite druhým, aj tak je zle. Čokoľvek urobíte, sa použije proti vám. Hej? Takže on je v takejto situácii, a z tejto bezvýchodiskovej situácie sa modlí. No, teda to uctievanie, alebo tá modlitba, ktorá tu je, ono tam je, to uctievanie, keď to je v prvom rade akási prosba o záchranu, tak vychádza z tejto situácie, z tohto premoženého ducha, ktorý si nevie rady, nechce zle robiť, ale je v pasci. A teraz sa budeme venovať tým prvým dvom veršom. Dovoláva sa Božieho milosrdenstva. Tam trochu som mal problém s tým prekladom, lebo to slovo pokorne sa modlím, tam sa on dovoláva Božieho súcitu a Božieho milosrdenstva. A tam je to vyjadrené tým slovom pokorne sa modlím, ale toto slovo v origináli chce povedať, že ja žiadam od teba milosrdenstvo a súcit. A to je jeden rozmer, ktorý myslím si, zase vyplýva to, či ja dobre hodnotím situáciu modlitebného života, tak ako ho počujem, alebo ako ho sám prežívam v súčasnosti. Takže vy si to sami musíte hodnotiť u seba, a to ako počujete. Ale ja mám takýto dojem,
že dnes je málo ľudí, ktorí sa dovolávajú Božieho milosrdenstva. Väčšinou ako keby sa chceli dovolávať Božej spravodlivosti, nejakej férovosti a Božieho rozhodnutia. Pane, urob niečo. A keď čítate ale starú zmluvu, tak zistíte, že veľakrát, až skoro by som povedal, nepríjemne veľakrát, Boh vypočul modlitbu úplne nelogickým spôsobom, niečím, čo bolo proti logike jeho zákona, ale urobil to preto, lebo bolo ľúto. Dokonca je tam raz vyslovene napísané, že povedal, ja vás už nie, už je, mám toho dosť. A potom oni ešte prosili a začali pôsiť a zahodili modly a on, je tam napísané, a už to nemohla vydržať jeho duša. Pamätáte sa na to? Už to nemohla vydržať jeho duša a tak sa zmiloval. Trošku rozmýšľame, či takýto obraz Boha máme my vo svojej mysli. Boh, ktorý, keď sa dovolávame jeho súcitu, tak môže prísť až tak, že to už nemôže vydržať. A povie si, je to nelogické, tomuto človeku už si nič nezaslúži, ale ja už to nemôžem vidieť, ako sa trápi. A my robíme veľkú chybu a aby som povedal hlúposť, ak sa dovoláme Božej spravodlivosti alebo Božej logiky alebo toho, čo je podľa zákona, pretože podľa zákona nám nič nepatrí, dokonca nám patrí smrť. Ale ak začnete volať, Pane, milosrdenstvo, nech sa ti urúti, nejaký som chudák. A to musí byť úprimné, samozrejme, ak začneme hrať divadielko, tak Boh nemá rád divadlo. Ale toto je čosi, čo je veľmi, veľmi dôležitý rozmer, ktorým ja mám dojem, že chýba. Keď sa rozprávate s ľuďmi, a Boh, prečo nie je spravodlivý? A prečo mi toto nedá? No a viete, dovolávate sa spravodlivosti. Tak Boh potom je spravodlivý a je to s vami horšie, ako bolo predtým. Takže spravodlivosť je... My aj nevieme, čo je Božia spravodlivosť naozaj. My máme nejaké tušenie o tom, že to je čosi veľmi prísne a veľmi čisté ako čosi vravé nesmluvavé, ako je to po slovensku. Nepodplatiteľné, hej, proste s čím sa nedá diskutovať. To je Božia spravodlivosť. Ale on sa tu dovolal milosrdenstvo. Jemu ubližujú, on je v jaskyni, on bol Bohom vyvolený, jeho tam zahnali, ale on hovorí, Pane, toto je spravodlivosť. Toto je spravodlivosť. Ne? Nevyčíta Bohu, nie si spravodlivý. A to je čosi, čo nám chýba, my sme tak na takom piedestáli a čakáme, že Boh nám bude spravodlivý a že to nám pomôže. Dovolávať sa Božieho súcitu znamená samozrejme pokoriť sa, uvedomiť si, nie som v práve, nech akokoľvek trpím, utrpenie mi nedáva pred Bohom právo na jeho odpoveď. Toto je možno horká pilulka pre množstvo ľudí, ktorí sa k Bohu takto modlia, že si myslia, čím viac trpia, tým väčší majú Boha nárok. To nie je pravda. Je pravda, že ak veľa trpia, tak majú väčšiu pravdepodobnosť, že Boh s nimi cíti, takže Boh je súcitný. A tak to je logické, že keď niekto trpí, tak Boh cíti s tým človekom. Lenže ak sa ten človek začne dovolávať a myslí si, že to je nárok, no tak od Boha nič nedostaneme z nároku. Lebo my sme svoj nárok pred Bohom zahodili svojim hriechom. Takže to je neschodná cesta. Pred Bohom nemáme nároky. Takže uctievanie, alebo to blíženie sa k Bohu musí prichádzať. Bože, milosrdenstvo a súci. Niečo mimoriadne vydaj, niečo, na čo nemám nárok, chcem to úplne mimoriadne. Chcem to, ako keby si mi robil nejakú protekciu. No nie v zlom, že niekomu vezmeš a mne dáš. Aj protekcia je vtedy zlá, keď jedného potlačím, aby som druhého preferoval. Ale Boh nemusí niekoho podlažiť, aby vám odpovedal, pretože on je dosť bohatý a má možnosť odpovedať každému. Takže my môžeme prichádzať z tohoto túžbou. Pane, daj mi niečo mimoriadne, niečo osobitné, ja za tým idem.
A teraz hovorí o tom, že a predkladám mu svoj žiaľ, alebo svoje utrpenie. A zase tu je jedno také slovo, ktoré hovorí dve veci. Hovorí o tom, že mám v sebe bolesť, tak ako ten duch je plný, nejaký premožený, a on tu hovorí, že mám ťarchu na sebe. Ja ti to predkladám. Ale zároveň tá ťarcha hovorí o tom, že stále na to myslím, že o tom musím neustále meditovať. Prichytili ste sa niekedy, že vás niečo trápi, že sa hádate sami so sebou alebo s nejakým človekom aj vtedy, keď už na neho nechcete myslieť? Ja som mal jedno obdobie v živote, keď som sa s jedným kamarátom neustále hádal. V noci, cez deň, vždy keď som o niečom rozmýšľal, tak som sa s ním hádal. No to môžem povedať, že to bolo nepríjemné. On si povedal, že prečo musím na neho myslieť? Ale on bol môjim problémom, pretože predstavoval, on artikuloval ústami to, o čom ja som pochyboval a nechcel to pochybovať. Rozumiete to? Ja som mal pochybnosti viery, trápil som sa, bol som úžasne na tom, zle. A teraz on, ale sa nevával, on to povedal všetko nahlas. A ja som sa snažil proti tomu bojovať a hádal som sa s ním, akože aj, naozaj aj s ním osobne. Ale potom, keď sme sa rozišli, tak ten rozhovor furt pokračoval. Do nekonečna sme sa rozprávali, ne? Ja vnútri. A on o tom toto hovorí. Ja ti predkladám to, o čom neustále musím sebe hundrať, rozprávať, hádať sa s tým, to nemusí byť človek, to môže byť nejaká situácia, môže sa hádať sami so sebou, neustále v sebe za čo rozprávate. A vtedy, keď začnete o tomto s Bohom rozprávať, o čom sami v sebe neustále rozprávate, vtedy to začína byť naozaj úprimné. A vtedy Boh začína počúvať. Spurgeon povedal takúto vetu. Modlitba, ktorá nepohne našim srdcom, nepohne ani Božím srdcom. Čo vy na to poviete? Môže byť? Nie je to v Biblii napísané takto, ale myslím si, že je to realita. Ja dosť často myslím, pane, ja sa teraz modlím, hýbe to môjim srdcom, alebo je to len akýsi výtvor zbožného človeka, ktorý sa aj modlí, hej? Ďakujem. No, ale ja som teraz, nechcem to príliš ďaleko rozširovať, ale myslím, že to je jasné, že musíme niečo prežiť a že Boh čaká, že niečo s nami to pohňa. A tu on hovorí, ja ti predkladám to, čo ma bolí, to, čo mnou hýbe. A Boh má nárok na to, aby keď s ním hovoríme, že s ním budeme hovoriť o tom, čo je pre nás dôležité, čo je pre nás závažné. A viete, ak hovoríte o niečom, čo je pre vás závažné, tak nezačnete vyrábať synonymá. Pane, trápi ma taká bolesť, súženie, žiaľ, trápenie, a teraz začnete to menovať. Ako má aj niekto takto začne niečo menovať viacerými slovami, čo viete hneď? Že buď žartuje, alebo že to mu naozaj to nejde, nie? Pretože ja vám nemusím hovoriť, chcem, neviem čo, keď chcem niečo kúpiť a teraz hovoriť synonymá, raz to označím a keď tomu rozumiete, koniec, nie? Vieme, o čo ide a poďme ďalej. Poďme zjednať o niečom, čo je vážne. Hej. Tie kvetnaté reči v modlitbách často znamenajú len to, že robíme básne, aby sme niečo vyrobili, lebo nám to nehýbe. Takže ten obsah je tu milosrdenstvo, čakám milosrdenstvo a hovorím o tom, čo ma naozaj bolí. A teraz ten spôsob podania, ešte niečo si všimneme. A ten spôsob podania je veľmi zaujímavý. Dvakrát hovorí, a to ma trochu mrzí, že to tu nemáme tak preložené, on tam hovorí, svojím hlasom kričím na Hospodina, svojím hlasom volám o jeho milosrdenstvo. Teda tam máme len volám, ale ten hebrejský originál hovorí o tom, že robím to svojím hlasom. No, skoro by sme sa pýtali, no a na čo to hovoríš? Tak samozrejme, že buď hlasom, alebo mysli, nie? Hlasom volám. Keď sa hovorí o tom, že hlasom, tak je jasné, že chce povedať, že kričím. Že to je zvolanie, to je čosi, čo nevie vydržať a on teraz kričí. Ale nám to pripomína aj akýsi kontrast, že ako keby nešlo až tak o to, čo hovorí, ale že vydáva nejaký hlas, že bolestný hlas vydáva. Neviem, či vám to nepripomína ako mne, Rímanom 8. kapitolu, kde hovorí, že duch nám pomáha
nevýslovnými vzdychaniami. Víš, keď naozaj chcete s Bohom hovoriť, tak zistíte, že nemáte slova. To v histórii takého, by som povedal, modlitebnej literatúry, alebo ako to mám nazvať, proste ľudí, ktorí sa modlili a ktorí o tom písali, tak sa pravidelne objavuje, že v Božej prítomnosti strácate slova. Neviete, čo máte povedať. Zostalo nejaké vzdychy, alebo mlčanie, alebo úžas a zrazu je. Neviete, čo máte povedať. A on keď hovorí o hlase, tak je zrejme, alebo pravdepodobné aspoň, že on dostal sa do situácie, keď už nevedel, čo má povedať, hovorí, môj hlas je plný bolesti, je hlasný, kričím, ale ani nie, že volám slova, ale len hlas. Je to akési vzdychanie. Existuje zase jedna veta, ktorá je nebezpečná, a preto ju treba veľmi dobre vysvetľovať, ale mne sa páči, pretože vystihuje jednu dôležitú pravdu. A hovorí toto, že prebudenie do zboru, alebo medzi kresťanov, prichádza vtedy, keď kresťania začínajú ochkať a achkať. Toto je veľmi nebezpečné, pretože ochkať a achkať je veľmi ľahké, nie? Ja môžem, och, pane, ach, my ťa máme radi, o, keby si, hej. Je to problém? Žiadny problém. Takže preto je to nebezpečná veta, lebo nerad by som, aby sa v zbore, v modlitbách začalo ochkať a achkať a potom povedal, už je tu prebudenie, lebo prišlo ochkanie a achkať. Lenže človek, ktorý to povedal, tak myslel niečo oveľa hlbšie a chcel povedať toľko, že keď to ochkanie a achkanie prichádza, keď vás bolí niečo, stáva sa vám to niekedy, že si tak vzdychnete, že cítite, že tu ide až niekde úplne, že vás to bolí a to ochkanie a achkanie má trošku iný charakter ako len tak hej. Rozumiem? Takže nie citovka a hranie a synonymá a pade a toto a kudrlinky, ale až príde na nás duch a začneme prežívať, čo sa modlíme a sú prestávky, akési premlčania v modlitbe, neviem ako to povedať, a potom príde hlboký vzdych, tak tedy môžete vedieť, že s tým človekom sa niečo deje. A nie je to emocionalizmus, že sa hrá na city, aby to bolo krajšie, alebo milšie, alebo hádam, že Boh má rád citovku. Ale to je to, čo on hovorí svojim hlasom. Kričím a môj hlas vyjadruje bolesť, alebo všetko, čo viem vyjadriť, je len v hlase. To nie je v tom, ako ja to presne viem povedať. Pretože nakoniec sa to povedať nedá. Keď naozaj niečo hlboko prežívate, tak myslím si, že nie je človeka na svete, ktorý niečo prežil hlboko, že by povedal, to sa dá opísať. Nech je to bolesť, alebo radosť, nech je to láska, alebo nenávisť, alebo čokoľvek, krása, poviete, to je neopísateľné. To je proste neopísateľné, na to nie je slov. To môžete len si vzdychnúť nad tým, že také niečo môže byť. Zažili ste to? A tento rozmer, kým nie je v modlitbe, tak nevieme, kto je Boh a nevieme, čo je uctievanie. Tento nevýslovný rozmer zostáva len nejaké mlčanie alebo nejaký bolestný alebo radosný, povedzme, vzdych a hlas a niečo takého úplne, čo je mimo. Je to veľmi pobudujúce potom. Okolie, keď vás bude vidieť v takom stave, tak vám poviem, veď sa spamätaj. To nepôsobí celkom tak, akože dobre. A keď je to vyrábané, tak je veľmi zle. A posledné slovo, on volá a potom hovorí, vylievam pred ním svoj žiaľ. To vylievam je zase obraz, nie? Tá hebrejčina je v tom krásna, že používa obrazy. A vždy sa musíte vžiť do nejakého, do niečoho, vietor, alebo voda, alebo proste vždy je tam niečo, čo sa deje a vy to môžete zneužiť, ale môžete to aj použiť, hej? Že sa vžijete a povedete, aha, tak toto je. A vyliatie znamená, že aspoň tri veci, že ja to predložím a to už nemá žiadny tvár. Keď niečo vylejete, tak to už nemá tvár. Nepredstavte si, že mlieko predtým malo tvár fľaše alebo pohára alebo niečo. Keď je vyliaté, tak to je mláka, nie? To už nemá nejaký daný tvár. A takisto, keď vylejete pred Bohom svoju vec, tak už to neovládate. To je tak, ako to je, také to je a on to vidí celé.
A to je modlitba, že to ja už neorganizujem myšlienky, že úvod, hlavná časť, záver. No nie, tak to také modlitby mávame, nie? Že najskôr je úvod, potom hlavná časť a potom už záver sa blíži, ale ešte amen dlho nepríde. A to je čosi, čo ja to trošku ironizujem, aby sme si uvedomili, že to Boh chce vyriať tú modlitbu, čo je nie odstrihnutá ako do knihy básni. Vylievam to pre teba. Druhá vec, keď to vylievam, tak to vyvrátim to svoje srdce. Všetko. Nie len určité dávky, presné, oddelené, alebo ako sa hovorí, dávkované, koľko mu poviem a tak ďalej. Keď som pred Bohom, ja by som neradil takto sa modliť spoločnou zhromaždenou, to je riskantné, ale keď sa modlím, tak by to malo byť všetko. Vyliate je to pred Bohom. A tretia vec, si myslím, že v tom vyliati je ale aj určitý spôsob, totiž výlev. Viete, čo je výlev? Výlev srdca. To je určitá prudkosť, nie? Čo poviete? Výlev. Hej, to bol výlev, nie? Keď niekto tak príde a spustí na vás všetko, čo má vo svojom srdce. Prosím vám. Čakáte, ako to okolo vás, okolo uši, tie slova len lietajú. Poviete, to bol výlev. Hej? Pretože všetko išlo naraz, nie? Ako keď... A to sú slávne chvíle, keď pred Bohom takéto niečo zažijete. Nie, že on na vás spustí, ale že vy na ňo môžete všetko, celé svoje srdce vyliať. Hej. Tu je to, pán. Takýto som, takýto mám problém, toto ma boli, takýto som zlý, môže to byť vyznanie hriechov alebo vyznanie lásky. Môže to byť obdiv k Bohu alebo strach z toho, čo je okolo mňa. Nezáleží. Hej. Čo je môj duch? Plný to, všetko ide pred mňa. A to je to, čo si myslím, že naše uctievanie postráda. Samozrejme, nemôžeme to hodnotiť. Môže, že doma sa takto modlíte, ak áno, tak prepáčte, ja sa vám ospravedlňujem. Pretože ja neviem, ako sa doma modlíte. Ja môžem len to vedieť, čo počujem. Niekedy sa modliť, a nie len tu, ale kdekoľvek. Lenže mám dojem, že nie celkom môže taký kontrast urobiť medzi tým, čo robím doma, čo robím v zhromaždení. Rozumiete tomu? Isté, že v zhromaždení asi to nebude ten istý výlev a takisto, lebo to by ani nebolo rozumné nakoniec. V spoločenstve, kde sú rôzne uši, všetko, čo je v nás, povedať Bohu, nie? To som nikdy nepovedal, ani to nechcem, dokonca by som to zabránil, keby som mohol, aby sa to stalo vždy. Ale ja vás teraz chcem ako si inšpirovať zo žalmov, že takto sa modlili títo ľudia a že ak chceme z modlitevného života mať to, čo máme mať z neho, čo nám Boh do toho dal, tak nesmieme tam tomu brániť nejakými spôsobmi, ako sa bráni. A dávať mu prvotí, najlepšie, ale najhoršie všetko, čo tam je, hej, pozrieme. Najlepšie nie v tom zmysle, že sme dobrí, ale že teda čo najhlbšie si myslíme. Takže to je začiatok tohto žalmu a ak Boh vám dá, tak ešte budem pokračovať, ale zatiaľ sme videli týchto niekoľko princípov. Budem sa teraz zvoniť. Pane, viem, že a vieme to spolu, že Tvoj duch musí ovládať naše slova, našu myseľ, keď sa máme naozaj modliť a nie len vravieť. Prosím ťa, aby si vylial ducha modlitieb na nás, aby sme to, čo ti hovoríme, súkromí alebo aj zhromaždení, predkladali tak, aby to si rád mohol počúvať. Amen. Ak sa vám toto video páčilo, prihláste sa na odber tohoto YouTube kanála.